Mesto Skalica plánuje predložiť žiadosť o dotáciu na realizáciu alebo na výstavbu multifunkčnej športovej haly v Skalici. Základom pre úspech tohto projektu je zaradenie tejto športovej haly do infraštruktúry národného alebo do športovej infraštruktúry národného významu. Mesto Skalica malo viacero stretnutí so zástupcami Fondu na podporu športu. Na týchto stretnutiach zástupcovia Fondu na podporu športu vyjadrili podporu tomuto projektu s tým, že nás informovali, že sme jedni z mála, ktorí majú projekt vybudovania športovej haly v takom štádiu, akom to máme my, to znamená pred vlastne realizáciou verejného obstarávania. To začne v najbližších dňoch a vlastne z neho vyjde reálna suma na výstavbu tejto haly. Projektová suma je na úrovni 7,7 milióna eur s tým, že žiadať by sme chceli zhruba 5 miliónov eur dotáciu. K spolufinancovaniu mesta na výstavbu športovej haly treba prirátať ešte aj prevádzkové náklady alebo nejaké režijné náklady na prevádzku haly. Tieto boli správou mestského majetku vyčíslené na 77 tisíc eur ročne. V Skalici my sme z hľadiska tých halových športov potrebovali určite halu, jednoznačne z hľadiska iného volejbalu alebo iných športov. Takže určite ja tú halu podporujem už dlhé roky. Samozrejme je to otázka financií, či sa nám podarí teraz Fondu na podporu športu získať tie peniaze a potom samozrejme dofinancovať to celé. Takže určite stanovisko kladné, len je to o financiách. Rokovali sme aj s volejbalovým zväzom, ako bolo spomenuté na zastupiteľstve, kde je veľká podpora usporiadať tu aj celoročné akcie významu majstrovstiev v Európy, kvalifikácií mužov, žien, juniorov, takže si myslím, že nie iba volejbal, ale pripojili by sa aj ďalšie zväzy do toho. No, ja tomto zámeru fandím, už keď sa to vlastne, už na tom zámere sa hodne ľudí robilo, kopec práce je odvedenej a myslím si, že v Skalici takáto športová, alebo keď to nazvem multifunkčná hala chýba, no. Čiže nebude to hala len na šport, ale možno aj na nejaké kultúrne programy, na nejaké kultúrne vyžitie, pretože Skalici je len momentálne len kultúrny dom a ten už vypadá, že je nepostačujúci na nejaké väčšie akcie, takže ja som naklonený k tomu, aby sa to podarilo. Športová hala bola samozrejme rozbehnutá za primátorky Miernej. Bol vtedy urobený projekt, ten projekt bol spravený realizačný, bol k tomu spravený rozpočet. Vývoj za posledný rok na trhu s nehnuteľnosťami, alebo teda akože v stavebníctve, urobil to, že z 5 miliónovej haly je zrazu 7 miliónová. K tomu sa ešte pridružilo aj napojenie na siete a okolité spevnené plochy, čo znamená, s tým projekt nepočítal, to sa musí ako vyvolaná investícia dorobiť teraz. Tým pádom v rozpočte je 7,5 milióna. Z hľadiska verejného obstarávania, aká vyjde suma, niekedy je ten rozpočet 10-15% nadhodnotený, to ešte nevieme. Ak budeme 6,5-7 miliónov, super. Stále sme ušetrili nejaké 100 tisíce pre mesto. Čo sa týka stavu, v akom je tá športová hala, no, máme projekt, máme stavebné povolenie, máme sľuby. Všetko ostatné nemáme. Vieme, že zo župy možno dostaneme 200 tisíc, čo je teda veľké sklamanie, minimálne pre mňa. Možno z fondu športu 4,9 milióna, nesmie to prekročiť 5 miliónov, pretože keby to prekročilo 5 miliónov, tak to musí schvaľovať vláda. Takže do 5 miliónov, no a všetko ostatné na bedrách mesta Skalica. Takže ja, keď som išiel do toho ako veľmi skeptický, pretože som nepredpokladal, že 7 miliónov sme schopní dať dohromady, dobre, pri 5 miliónoch, ktoré nám niekto dá, je super, že doplatíme možno 2 milióny zo svojho a hala bude čisto naša. Pretože volejbalový zväz, ktorý sa za nás tu na ručí, garantuje, tak má podmienky typu 2-3 týždne do roka nejaké akcie a všetko ostatné je pre nás. Prevádzkové náklady dobre boli počítané, už za baráta počítalo sa do 100 tisíc,
eur, že by nás to malo stáť ročne, s tým, že veľké firmy, ktoré tu sú, by si mohli vyberať v rámci svojich fondov tak nejaké hodiny tam a vykryli by možno 2/3 až 3/4 toho nájmu. Či to tak bude, budeme riešiť naozaj, až sa bude rozbiehať športová hala, čo znamená, že až budú financie tu na stole. Dovtedy hovoriť o tom, že či prevádzkové náklady budú 70 alebo 120 tisíc, je zbytočné. Je tu už rozbehnutý projekt, veď to je od roku 2018, tento zámer nejak existoval. A teda bohužiaľ mesto nemá žiadne peniaze, ani žiadne zmluvy alebo dohody, ktoré by stačilo len naplniť, že máme peniaze, takže sme rokovali aj s Fondom na podporu športu alebo s niektorými ich členmi. A bola o tom už aj nejaká debata so županom. A v každom prípade, keď hala má stať takmer 8 miliónov eur, tak ak sa nám podarí získať tú podporu, tých 5 miliónov eur, že sme v tej národnej infraštruktúre, tak vtedy má zmysel sa o tej hale baviť. Ak by sme tieto peniaze nezískali, tak mesto nemá v dnešnej situácii a v dnešnej kondícii 8 miliónov eur na to, aby sme športovú halu mali. Že Skalica, áno, ako ste už spomínali, je mestom športu. Je to veľmi dobré, že tu máme veľmi veľa športových klubov rôznorodých, ktoré rozvíjajú tieto športové aktivity. Pre mesto Skalica je hlavne podstatný mládežnícky šport. Na tomto pracujeme. Mali sme teraz aj prezentáciu pred riaditeľov škôl, lebo by sme do budúcna chceli zriadiť športové centra, centrum športu na základných školách. A myslím si, že do budúcna, čo sa týka, je to veľká investícia na túto športovú halu. Uvidíme, či sa nám podarí aj získať dostatok finančných prostriedkov, lebo z vlastného rozpočtu by sme neboli nikdy schopní takúto veľkú halu, takúto veľkú investíciu zaplatiť. Absolvovali sme už niekoľko stretnutí. Bola tu zriadená aj pracovná skupina, ktorá sa zúčastňuje na pravidelnej bázi týchto stretnutí. Mali sme to aj zástupcov z volejbalovej federácie, takisto tu boli zástupcovia z Fondu na podporu športu. Zatiaľ máme prísľub 500 tisíc na túto halu z Fondu na podporu športu. Uvidíme teda, či to je to iba prísľub, nemáme to ešte na papieri. A takisto aj od župana Trnavského samosprávneho kraja, pána Vyskupiča, máme prísľub 200 tisíc eur na túto športovú halu. Ale uvidíme, koľko vysúťažíme, koľko vlastne bude tento celý projekt stáť, preto lebo mestská kasa momentálne nie je pripravená na to, aby sme mohli takýto veľký projekt financovať. Ale fandím tomu, držíme tomu palce. Uvidíme, keď získame tie zdroje, tak by to bol krásny projekt.